nákupnej téme relácie Vyskúšali sme, pokračujeme aj ďalej, aj keď tentokrát trošku inak. My sme sa totiž rozhodli, že tentokrát si pôjdeme vyskúšať oblečenie. A pri našom prieskume obchodov v Košiciach sme zistili, že práve tu je najväčší outlet na východnom Slovensku, a to práve v Barci, takže si tu ideme vyskúšať sa obliecť za 100 eur. Poďte sa spoločne s nami pozrieť, ako to dopadne. Pekne vítam u nás, nech sa páči. Viete čo, tak my máme budget 100 eur, za tie peniaze by sme si chceli vybrať nejaký outfit, možno niečo také slušnejšie. Áno, presne nejakú sukňu. Skôr také oslava. Dobre, tak vzadu máme spoločenskú módu, tak poďte za mnou a vyberieme niečo pre vás. Predstavu sme mali jasnú, outfit na spoločenskú udalosť do 100 eur, a to nejakú jednoduchú sukňu či šaty. Nech sa páči, z takých sukien, čo by vás mohli osloviť, také jednoduchšie máme v červenej farbe, v čiernej farbe. Výber v predajni bol naozaj veľký, no pani majiteľka nám ochotne poradila a nakoniec si každá našla to svoje. Super, ja myslím, že táto je nádherná a už k tomu asi nejaký vršok. Nejaký vršok. A sama som zvedavá, ako to vyznie, lebo možno by nebolo túto kombináciu ešte nikto neskúšal. Tak budem prvá, hej? Dobre, dobre. Netrvalo dlho a outfity boli hotové. Tadá! Ja poprosím ešte za prírodný. Áno, samozrejme. No, krásne sú tie sukne, podľa mňa. Tie sukne sú úplne nádherné. Ešte sme sa zabudli pozrieť na cenu. Ja, no to tu bude prekvapenie. Takže pozrieme sa, ale myslím, že to do tých 100 eur úplne v pohode sa zmestí. Vršok za 18 a sukňa 85 eur. A k tomu zľavy, ktoré v outlete môžete využiť, 15% pri nákupe nad 50 eur a 20% pri nákupe nad 100. Takže sa nám zvýšilo aj na kabelku. Predajňa v Barci ponúka o mnoho viac ako len spoločenské kúsky. Oblečujú sa tu dámy, páni i malé deti. A to na bežný deň v práci či na šport. A to do svetových značiek za bezkonkurenčné ceny. Tará! Tarará! No, pohoda podľa mňa úplná. Opäť sme sa oblekli. Hej. Ja ty ideš som kde? Spokojná. Ja asi na gol. Hej, taký outfitík, ako keby si na gol vyšla. Nie, tá bunda je úplne super do tohto počasia. Pre mňa je toto úplne klasické do práce, hoci kde vonku, do mesta, takže ja som s týmto spokojná a mikinku mi už bolo treba, čiže tá je naozaj krásna, nie? Mm-hmm. Čo? A máme nakúpené. Ja si myslím, že veľmi dobre. Ani som nedúfala, že sa nám podarí hlavne takto rýchlo nakúpiť. Ja mám v podstate za tých 130 eur, čo som chcela len 100 eur na jeden outfit, tak za 130 eur mám outfity 2, a to znamená komplet spoločenský s nádhernou sukňou, z ktorej sa strašne teším, a športovú Abercrombie mikinu s nohavicami, čiže za mňa super. Ja mám takisto 2 outfity, síce som investovala trošku viac, 200 eur, ale takisto mám krásny spoločenský outfit, ale zároveň kvalitnú značkovú Tommy Hilfiger súpravu, v podstate aj bundu, takto na jeseň, nohavice a polokošeľu. No a takto obliecť za 100 sa budete môcť aj vy, a to vďaka našej facebookovej súťaži, na našom teda Facebooku Košice dnes. No a my sa už teraz tešíme na výherkyňu. Tá sa oblečie za 100 eur v tomto outlete už 6. októbra a my sme už teraz zvedavé, ako to dopadne.